Grinder A. Tu máš tú cicinu, Grinder, jebe ti? No, Grinder sa to porieza, áno. Grinder čo len tú kokotinu proste, čo na tým natiahne, cez to sledujte, jak to pozrieš na ňo. Ty kokot, čo tu stváraš, ty kokot? Nepichni si oko, ty kokot. Grinder. Nepichni si oko. Ty kokot, to takúto jebu dal, chlapci. Takúto jebu tam dal. Ja to si naschvál zahral? To bolo naschvál. Grinder. Naschvál, že? Okej. Idem ja, divajte sa. Toto bude Grander aj kokot. Toto bude bombička a kokot. Toto sú kamarátko takzvané istoty. Že takzvané istoty, sleduj to. Takzvané istoty ľudia, pozrite. No vidíš, ty kurva vyjebaná. Chlapci tam, máte ty. Počkaj, tak toto bol, ľudia, toto bol taký kokot. Počúvajte, teraz sledujte toho kokota, čo pôjde okolo. On tam chodil jak normálne, ty kokot, ja neviem, do piče. Normálne nejaký mnichovský multimilionár a zabijak, ty kokot. A to normálne, ja som hral kalčetov a on išiel okolo a že... Tak sa kúkal na mňa a ja, že čo ti jebe? Normálne jedy som mal jak kokot, ja som myslel, že ma jebnem. Ty kokot, tak tento keby zahúka pred... Hádzi som rozstrel na polku jak červa. A už ide, dívaj sa, aha. Narazil do tých dverí a ide. Aha. Aha. Dívaj sa, jak sa kúka. Aha. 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 Proste zabijak. Proste. Tak to išiel a zrazu žije. Tam keby vám to dám nahlas, tak to majú počuť, jak mu škrípali zuby. Lebo vypadal jak ty kokotony. Do piče Lex Luthor v 8. mesiaci, kokot. Suchý a obezný naraz. Lex Luthor v 8. mesiaci, to som čo zas povedal za pičovinu, chlapci. Čo som zas povedal za kokotinu skurvenú. Keď sa teda na seba kúkám, tak si neviem tak predstaviť, že by som možno bez radu ľudia. Sleduje tak tam, chápeš? Predstavte si, že som tam nemal beradu. Čo ti jebe? Ja by som tam vypadal. Proste ten počúvate, tak predstavte si, ty kokot. To si predstavte, že ten čo išiel vieš, jak ten Lex Luthor, proste ten zabijak. Tak keby nemám radu, tak ti hovorím, že ma tam rozjebe ešte palicou, no ma rozjebal, ty kokot. Uži si ho, dúfam, že ti bude dobre chutiť. Normálne by sa do mňa pustil, chápeš? Keby tam nemám radu, tak sa do mňa pustí ten kokot. By ma chcel rozjebať roztrát, ty kokot. Ja jebne, ty kokot, fakt. Už sa nikdy nevolím kvôli tomu. Ja poznám veľa ľudí. Počuli ste Grindera? Že ja ťa poznám z videnia. Že ja poznám veľa ľudí z videnia. Čo ti jebe, kokot. Ten Grinder je najväčší borec. Grinder, dobrú labinku máš. To je kožená po piči, to je ako chrybatej kože. Labinku som dvoje nevidel. Z čoho? To je zo šťuky? Nie, z kravy, ale z umelej. Z umelej, čo za... Čo zajebal? Že to je zo šťuky? Nie, to je z kravy, ale z umelej. Počuli ste, to je mu jebe na hlavu, ty kokot. To čo povedal ten kokot? Jemu zajebalo? Z umelej kravy? To je zo šťuky? Nie, z kravy, ale z umelej. Čo ti je? Poznáš Gabena? Gabenovi som písal toľko supportov, ako má robiť s tým, ako má spraviť VACčka a on to spravil. Lebo som to písal aj s kamarátom programátorom Valsonom, ktorý vyštudoval. Ale to po piči. Tam to mierí. Ty máš dobrý crosser, no? Základný. Ale piča. Čo ti jebe, Maťo, to si ako trafil? Pozri sa. Ľudia, on sa tam normálne, Maťo tam štelobal normálne hodinu a sledujte tú ránu. Základný. Čo ti jebe, chlapci? Pekne, Mišo, vyhrali sme. Oficiálne tým Resto Grinderis. Resto Grinderis. Počkaj. Nie, ty tam nechoď prosím na Grinder, jem na to. Nerad mi. Grinder, nastoruj ho. Grinder, všetkému povedz, kurva, ďaké one má dať. Ďaké parametre, Grinder. Počkaj. Čo vymyslíš, Grinder? To čo robíš? To čo robí? Pozrite sa. To čo je? Teraz sa pozrite na toho Grindera jebnutého, čo spravil, ty kokot. Teraz sa sledujte. Predstavte, ja som išiel schovať čiernu. Predstavte si, že normálne turnaj ide schovať čiernu a tvoj párťak. Ja som bol s Grinderom v týme. Sledujte to, čo spravil. To čo robíš? To čo je to? Čo robíš? To čo je to mi ukazuješ? Že kotva! Že kotva, ty kokot!
Hlavne udrobnite si sem, aby neostala tu tá zelená rovna v piči. To je ako dal. Sledujte, jak pri tom sedí a pozrite, čo ide, on ide, tuto ide hrať, sledujte, čo s tým spraví. Sledujte. Čo ti jebe? Normálne 420 mlg, blaze it fuck off, piča, šťastie štvorlistok vyjebaný. A schoval ju. Čo povedal ten Grinder? Čo povedal ten Grinder? Máte mi volá. Čo je? Čo on to zrušil? Čo sa... Dlho mi nebolo teploty, hnusný kokot, hneď som sa dopočul, jak som ťa počul. Hneď, jak som ťa započul, tak som sa dopočul, jak kokot. Ježiš, vyplul som čo si na stôl, to je asi plúce, ty kokot. To si vyplul hrdlo, ty kokot. Vyplul som trúce na to. Vyplul si bránicu, ty kokot. Počúvaj, ty kokot. Ja to bolo čo, keď si to spomalil. WTF, Hollywood. Počúvaj, ja sa tak smejem, Ty spomalil kokot. to ešte, že to bolo čo, ale že to čo som dal, chlapci, ja som všetkých zobudil, taký som dopočený, už normálne aj, počúvaj, mám rifle, vieš? Mám rifle oblečené, krátase, a normálne precvíta ten pot, úplne som No však, no keby si došťaný, normálne keby sa došťal. Chlapci. Ježišmarja, ja tu vrieskam. Tiež to tu ťažko prežívam. Počúval, keď si to spomalil, ja ty kokot. No, to je v píči úplne. Ježiši Kriste, ja som sa tu 5 minút tak smial, keď som si to zdvihol. A ty už si to zdvihol, ja som nemohol one. Ja som to hneď položil chytro radšej. Aby sa nemohol počuť, aby sa schoval pred ľuďmi. Áno, aby som sa chytro schoval pred ľuďmi, že dúfam, že mi nedávala a ty mi dala. Kriste. Do piče Grinder. Čo je? Nič čo? Čo je Grinder? Ja sa to nebal, ja to nesvedal, ja si páli. Počkaj sekundu. Ľudia, to volá Grinder, to je ten... Tento mi volá, tento. Ja to normálne sledujem Gemito, čo? Pozerám tie Gemito, čo? Sledujem teba, to podáva. A ešte ujaví, a ešte napísal do kotočetu, že 3200 ľudí sa vie dvoch kokotov. Čo? Na 100 a teba 1200. Ja ti nerozumiem, kamarát, ty rozprávaš jak normálne, ty kokot hyena. S plnou húbou. Ja sledujem svoj stream, ja veď. Ty pláčeš, ti čo? Ja to sledujem a to smerujem jak včera. To krcáme to ju si ten meko. Normálne mi už ležú bránici za ňu a my ste to hrali. Ja ti nerozumiem ani slovo. A to nemôžeš. Ja ti nerozumiem ani slovo, ty to nechápeš, ty kokot. To zahráme zajtra za 1 som zahráme niekedy, vieš. Kúkam to, čau. Čo ti jebe, to ja mu nerozumiem nič, ty kokot. Ticho, Pythagorová veta. C na druhu, na expozícione 6-krát. 6-krát? Minus 6 krát, chápeš? Počkaj, si to zopakuje. No vodník, poď. Pythagorová veta plus Ionáko kotva na druhu plus Naramo na tretiu. Yes! Dívajte sa. Naramo na tretiu. Tam čo bolo, čo spravil? Dívajte sa. Naramo na tretiu. Ja som si volil minus plus.
On to chcel zachrániť a proste zajebal, že ja som si to pominul z minus plus. Je tam! Čo ti jebe? Nedávaj pusu, jebeti. To na čo robíš vlastne? Aby som bol silný. Na čo to robíš? Veľký si a zlý. Grinder si obrovský, kokos. Si sexy, poď. Si nádherný, poď. Si voňavý, poď. Voňavý. Si silný, dávam. Všetci gánsky dievčatá. Máme si červený. Grinder si globálny. Ešte si globálny. Dobre, poďme to Galče. Dobre, Grinder. Nie, ideme Galče. Ty si jeden druhý nerob. To sme môžeme nerobiť, dajú to prečo. Vadí. Nemáme my sme streamery. Maj si ho. Sme streamery. On je veľký šéf. Predstav si, ten Grinder tam došiel a tam bola barmanka proste a Grinder, že chce sa s ním odfotiť, že to je rest, to je streamer. Chápeš? To je tam zajebala, ona úplne sa kúkala a chápeš? Nemala ani tušaka, čo je Twitch alebo stream a Grinder je tam proste zajebal, že to je rest. Že on je slávny, že nechce sa s ním odfotiť.